get somewhere. Any place is better. Starting from zero, got nothing to lose. Maybe we'll make something. Me, myself, I got nothing to prove. You got a fast car. I got a plan to get us out of here. I've been working at the convenience store. Managed to save just a little bit of money. Won't have to drive too far. Just cross the border and into the city. You and I can both get jobs. Finally see what it means to be living. You got a fast car. Fast enough so we can fly away. We're gonna make a decision. Live tonight, die this way. Driving your car, the speeds of fast felt like I was drunk. See the lights lay out before, see the arm felt nice wrapped around my shoulder, and I had a feeling that I belong. I had a feeling that I could be someone. Had a feeling that I could be someone. Ahojte, vítam vás pri novom videu a dneska tu máme nedeľu. Ja som sa rozhodla, že natočím dneska pre vás vlog, pretože sa chystám na vegánske trhy do Bratislavy a máme už nejako 1 hodina po obede? Už máme pol druhej a ja idem akorát od babky, pretože my sme tam boli na takej menšej rodinnej oslave. Teraz sa chystám ísť za Zdenkou a ideme na hody. Od rána som vám natáčala nejaké zábery takže vám určite ste ich už videli. Ja sa teda chystám ísť teraz na autobus a teda vidíme sa na vegánskych trhoch. Dúfam, že sa tam dobre najem, pretože som dneska jedla v celku dosť málo, aby som si nehala prázdny žalúdok, takže som mala na raňajky iba jablčko. U babky som mala polievku a potom som mala kúsok koláčiku. A ešte som dneska skúšala ovocie tamarind, ktorý ste už určite videli na nejakom zábere. A je to teda ovocie z Thajska a bolo to fakt dobre, mi to chutilo, nevyzerá to vôbec pekne, vyzerá to jak taký malé hovienko, alebo jak by som to nazvala, ale fakt to chutilo dobre, jak také sušené slivky, takže mi to ozaj chutilo. A ja teda nastupujem na autobus a vidíme sa na hodoch. Takže už tu máme Zdenku. Ahojte. A teda chystáme sa na tie trhy, takže za chvíľočku sme tam. Tak a už sme tu, môžeme ísť na to. Maybe together we can get somewhere. Any place is better. Starting from zero, got nothing to lose. Maybe we'll make something. Me, myself, I got nothing to prove. You got a fast car. I got a plan to get us out of here. I've been working at the convenience store. Managed to save just a little bit of money. Won't have to drive too far. Just cross the border and into the city. You and I can both get jobs. Finally see. Lukáš, poď mi to natočiť. Ale ja si to natočím tiež sama, keď mám kameru. Vyzerá to dobré? Aj ty dostaneš v rade dobre, no. Tak snad sa nájdete. A presne preto to je najlepšie nechať ten koláč ešte vychladnúť, lebo ono to vlastne stúhne s tým, ako ten koláč vychladne. Čo povieš? Cítiš vôňu nejakú? Tak máme tu koláčik priamo od Nikoletky. Ochutnáme. Veľmi dobrý, môže byť úžasné. Ochutnáš? Tak aj Zdenka ochutná. Čo hovoríš? Dobrý. Naozaj taký šťavnatý, ako hovorím. Veľmi je dobrý. Tak
zatiaľ, kým sa poďme najesť, ochutnáme toto mštičko, čo by malo byť hruška a rozmarín. Dobre to je. Také zvláštne, ale... Dobre, ochutnaj. My dneska máme hovoriť, že je to len dobre všetko. Ten rozmarín je tam cítiť, to je Ten rozmarín je tam cítiť, však? Dobre sa to doplňa s tou. Dobre to je. Takže dáme si to nejaké ostop. Po niekoľkých hodinách stania v rade sme sa dostali konečne k jedlu, však zdení. No, to bolo utrpenie. A kúpili sme si teda tieto rezance z kokosového mlieka a arašidového masla. Tak ochutnaj prvá. Ja. Môže to byť aspoň? Áno. Tak ochutnám teda aj ja. Je to dosť cítite arašidy. Je tebe? Áno. Dobre je to. Aj to čili. Čili? Išli sme po jedle ešte na pitie. Ja som si kúpila toto Helga nápoj a Zdenka ja si kúpila nejaký zázvorovo, čo si dala? Estragon, či čo to bolo? Tento však. No. Estragon zázvor, ten má Zdenka. A ja som si vybrala tento Helga, kde sa vlastne nachádza chlorela a B12 a všetko možné, všetko zdravé, takže to idem ochutnať. Ochutnáme Helgu. Vonia to dobre. Dojmy. Dojmy. Není to zlé, není to sladké. Vôbec to není sladké. Je to také svieže až také vodové, ale akože dobre, no. Je to dosť zdravé, takže preto to asi není až také dobré. Ale dá sa to piť. Ideme ochutnať ešte hamburger a nejaký cviklový. Zdenka si dala. Takže, ale už som ho mala minulé vegánske hody a bol fakt dobrý, takže verím tomu, že bude dobrý. Až do tam do úst. A je to ozaj dobré. A ešte sme si kúpili taký menší dezert, raukolačík, ktorý je, jaký som vravila, malinový? Malinový, mal by byť malinový. No, ochutnávam koláčik. Dobrý, nie je moc sladký. Není moc sladký, však akože je dosť sladký, ale nie je presladený. Veľmi dobrý. My sa akorát chystáme domov z tých vegánskych trhov a na jednu stranu bolo celkom dobre a na jednu stranu ani moc nie. Však aj ty to No, tak ten vidíš. začiatok bol taký. My sme došli na vegánske trhy asi tak okolo 2:00, 3:00 a k jedlu sme sa dostali asi okolo 5:00, po 5:00, takže sme boli celkom dosť nervózne, pretože tam boli úplne strašne dlhé rady. A už keď sme sa niekam dostali, že už sme prišli na radu, tak zrazu nám povedali, že to nemajú a takto sa nám to stalo 2-krát. Takže sa nám toto moc nepačilo, ale nakoniec sme sa najedli celkom dobre, musím povedať. Takže sme sa fajn najedli a ku koncu už bola aj dobrá atmosféra, už tam bolo príjemne, sme si posedeli a pokecali, takže celkom fajn. Ja sa teda s týmto s vami lúčim, toto video už ukončím, pretože nebudem už absolútne nič jesť, takže toto je koniec a teda ahojte. Ahojte.